Konečne. Žiaden štiplavý dym z komínov. Čistý vzduch našej obci. Dnes realita, no kedysi problém, a to kvôli nesprávnemu vykurovaniu v našich domácnostiach. Kúrili sme v starých, vysokoemisných kotloch. Používali nesprávne postupy kúrenia. Zanedbávali sme údržbu kotla a čistenie komína. V rámci šetrenia sme často kúrili nekvalitným palivom a odpadom. Takto sme však prispievali k významnému znečisťovaniu ovzdušia v našej obci. A pritom stačilo tak málo. Začali sme dodržiavať tieto tri jednoduché zásady. Vykurovať nízkoemisnými zdrojmi tepla. Riadiť sa návodom na obsluhu a čistiť pravidelne komín. Spaľovať kvalitné palivo. Dosiahli sme tak nielen čistý vzduch v našich vykúrených domovoch, ale aj zdravšie ovzdušie v našej obci. Life Populaire.